Milí diváci, s radosťou vám oznamujeme, že od 19. apríla je Mestská knižnica opäť otvorená pre verejnosť na základe opatrení, ktoré sú uvedené v COVID automate. To znamená, že vstup a pobyt do vnútorných priestorov knižnice sa umožní len osobám s prekrytím horných dýchacích ciest. Čitatelia, návštevníci knižnice sa musia preukázať pri vstupe do budovy buď relevantným dokladom o negatívnom výsledku testu, alebo potvrdením o prekonaní na ochorenie COVID-19. Za ďalšie, pri vchode do knižnice je potrebné si aplikovať dezinfekciu na ruky. Počet návštevníkov knižnice v jednom okamihu je jeden čitateľ. Prosíme vás o dodržiavanie týchto opatrení. V piatok 30. apríla sa bude konať stavanie mája na ulici Sládkovičovej. Žiaľ, stále nie je možné túto akciu vykonať so sprievodným programom, ktorým by sme vás aspoň trošku mohli potešiť. Zatiaľ však máme pre vás pripravenú fotosúťaž názvom Piknik s mamou. Vzhľadom na súčasnú epidemiologickú situáciu si uctíme tento rok Deň matiek formou fotografickej súťaže. Cieľom súťaže je, aby sa rodiny s deťmi stretli na spoločnom pikniku a zachytili fotoaparátom okamih rodinej pohody. Do súťaže sa môžete prihlásiť každá rodina s deťmi, ktorá v čase od 1. do 15. mája 2021 usporiada svoj rodinný piknik. Pošle fotografiu spolu s prihláškou do 16. mája na adresu kultura@zavinac.žarnovica.eu. Súťaž je určená pre obyvateľov s trvalým pobytom Žarnovica a jej prímestských častí Žarnovická Huta, Revišské Podzámčie, Lukavica. Každá rodina môže do súťaže zaslať len jednu fotografiu s prihláškou a len tak bude zaradená do súťaže o vecné ceny. Zo všetkých zaslaných fotografií budú ocenené 3 rodiny. Dôležitá podmienka je, aby na fotografii bola zachytená mama v kruhu svojich blízkych. Tešíme sa na vaše pohodové fotky s mamami. Máme tu koniec ďalšieho mesiaca, tak ak dovolíte, rád by som vám opäť pár slovami priblížil, čo sme s kolegom, projektovým manažérom robili v uplynulej dobe. Najviac pokroku dúfam a verím, že je vidieť na zdravotnom stredisku, kde teda tento mesiac sa podarilo spojazniť jednu časť budovy, to je tá časť, ktorú už dnes voláme, že nová časť budovy. Tam už ordinujú lekári, ktorí niektorí teda tam už zostanú natrvalo, iní sú tam dočasne, následne sa potom vrátia, keď bude zrekonštruovaná celá budova. Tento mesiac sa nám okrem teda toho spustenia tej prevádzky podarilo aj vybaviť čakárne niektorých lekárov už mobiliárom, teda nábytkom. Sú tam nové stoličky, nové smetné koše, nové vešiaky a verím, že to celé prispieje k tomu, aby to prostredie v tom zdravotnom stredisku bolo teda pre vás, pre pacientov priateľné, priaznivé a teda aby sa vám tam dobre, alebo aby sa nám tam dobre čakalo, keď už musíme navštevovať lekárov. Čo sa týka ďalších vecí v súvislosti so zdravotným strediskom, v uplynulých týždňoch prebiehali verejné obstarávania na zdravotníčku techniku, na počítače a na objednávací systém. Tieto tri verejné obstarávania úspešne prebehli. Momentálne už máme podpísané zmluvy s dodávateľmi tejto techniky a zariadení. Zmluvy odišli na kontrolu na ministerstvo zdravotníctva a verím, že v priebehu mesiaca máj, najneskôr začiatkom júna, budeme tieto veci postupne do zdravotného strediska doplňať. To znamená, budú nové počítače u lekárov, nový objednávací systém a nová zdravotnícka technika. Jednou z nových vecí, ktoré v zdravotnom stredisku je možné vidieť, je výťah. Momentálne asi by som sa možno mal trošku aj ospravedlniť, lebo vzhľadom k tomu, že v tej starej časti ešte prebieha rekonštrukcia, tak tá funkčnosť toho výťahu je čiastočne obmedzená. Ale snažíme sa, aby čo najskôr ten výťah fungoval na 100%, teda aby nebolo potrebné chodiť hore na prvé poschodie po schodoch. Keď už hovorím o nových veciach, je možné, že to v toku tých informácií trošku aj zaniklo, ale teda
Ak všetko dobre pôjde, tak v kompletnom zrekonštruovanom zdravotnom stredisku od augusta bude nová ambulancia radiológie, to je rentgen. Čiže verím tomu, že sa podarí, aby v prípade potreby v budúcnosti občania Žarnovice a jej spadovej oblasti nemuseli chodiť na rentgeny do Žiaru, do Novej Bane, ale budú tieto veci vedieť si vybaviť u nás v zdravotnom stredisku. Čo sa týka iných projektov, alebo teda iných vecí, na ktorých pracujem, by som sa chcel poďakovať za spoluprácu pri zostavovaní programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, kde teda sme jednak mali veľmi plodnú diskusiu na videokonferencii, ktorá prebehla koncom minulého mesiaca. A takisto veľa ľudí odpovedalo na papierový dotazník, ktorý sa distribuoval do jednotlivých domácností. Tam máme rádovo vyše 100 odpovedí, takže za tieto odpovede sme veľmi vďační a ďakujeme za váš čas. Ešte pár slov k iným projektom, na ktorých pracujeme v posledných týždňoch. Robili sme tie tzv. Monitorovacie správy k projektu materskej školy na ulici Jilemnického a plánujeme, alebo teda pripravujeme monitorovaciu správu pre mestský podnik služieb. Mesto Žarnovica oznamuje občanom, že je opäť možné triediť šatstvo a textílie. Šatstvo a textílie možno teda odovzdať na jednom zbernom mieste do určených kontajnerov, ktoré sa nachádza v areáli mestského trhoviska v Žarnovici. Do týchto určených kontajnerov na šatstvo a textílie upozorňujeme občanov dávať len to šatstvo, ktoré je ešte použiteľné, nepoškodené, ktoré možno teda využiť na ďalšie použitie pre charitatívne účely. Upozorňujeme, že do týchto kontajnerov určite nepatrí šatstvo, ktoré je teda poškodené, ničené, špinavé. Takéto šatstvo alebo textil treba radšej odovzdávať do zberných nádob na bežný zmesový komunálny odpad. Občania môžu toto šatstvo a textílie odovzdávať každý pracovný deň, pondelok až piatok, pričom dňoch pondelok, útorok, štvrtok a piatok v čase od 6. do 14. hodiny a v stredu je predĺžený vlastne čas, kedy môžu vlastne odovzdávať šatstvo od rána od 6. do tej 16. hodiny 30. minúty. Zároveň by som chcela teda ešte oznámiť, že na mestskom trhovisku sa nachádzajú aj zberné nádoby pre použitý kuchynský teda jedlý olej, čiže občania mesta môžu odovzdávať použitý kuchynský olej v PET fľašiach do určených tiež zberných nádob na olej. Nachádzajú sa tiež teda v areáli mestského trhoviska a tiež môžu ho odovzdávať v čase, teda v dňoch, ako je pondelok až piatok, tým, že v stredu sú predĺžené hodiny, čiže môžu občania odovzdávať tento olej až do pol piatej popoludní. Zároveň by som vlastne ešte chcela oznámiť občanom, čo sa týka nakladania s odpadmi a informácií, ktoré sa vlastne týkajú celkových teda odpadov. Na webovom sídle mesta Žarnovica, teda v sekcii, kde je vlastne občan podnikateľ, keď si tam teda kliknete, tam sa vám vlastne zobrazí nová taká položka, teda ako nakladať s odpadmi. A v tejto vlastne sekcii sa dozviete všetky dôležité informácie o odpadoch, o nakladaní s odpadmi na území mesta Žarnovica. Napríklad sú tam, môžu tam teda obyvatelia mesta nájsť naučné alebo teda poučné videá, čo sa týka separovania jednotlivých zložiek komunálnych odpadov. Sú tam zaujímavé videá, ako správne triediť či už papier, plasty, sklo, kovy a tetrapaky. Taktiež sú tam podrobné informácie o tom,
kde aký odpad môžu odovzdať, čo možno odovzdať na zbernom dvore. A takto sú tam uvedené aj termíny, kedy prebiehajú jednotlivé zbery komunálnych odpadov. Som rada, že konečne prinášam pozitívne správy, pretože na základe rozhodnutia ministra školstva, vedy, výskumu a športu zo dňa 12. apríla sa obnovilo prezenčné vyučovanie v 8. a 9. ročníku. Žiaci nastúpili do školy 19. apríla. Od 26. apríla sa do školy vrátia aj žiaci 5., 6., 7. ročníkov. Pred vstupom do školy musia žiaci splniť podmienky, ktoré platia pre celý druhý stupeň a sú nasledovné. Musia sa preukázať potvrdeným o negatívnom výsledku PCR alebo antigénového testu na ochorenie COVID-19 alebo potvrdením o prekonaní ochorenia COVID-19 nie starším ako 180 dní. Negatívny výsledok testu, nie starší ako 7 kalendárnych dní, sa vyžaduje od žiaka 2. stupňa a aspoň od jedného zákonného zástupcu, žijúceho s ním v spoločnej domácnosti. Ďalej musia predložiť vyhlásenie o bezinfekčnosti žiaka a zákonného zástupcu. Prosíme rodičov, aby podávali čestné vyhlásenia cez EduPage pre žiakov 2. stupňa označené ako 8/A, a pre žiakov 1. stupňa označené ako 11/A. V prípade, že takúto možnosť nemajú, môžu si ho stiahnuť z nášho webového sídla, prípadne si ho môžu prísť prevziať do školy. Ďalej je potrebné v interiéri mať na tvári rúško. Chcem upozorniť rodičov žiakov 1. a 2. stupňa, že čestné prehlásenie je potrebné podávať každý týždeň. Žiaci sa budú vzdelávať podľa upraveného rozvrhu a prvé 2 týždne budú adaptačné. V nich sa budú uskutočňovať triedne aktivity, ale pozornosť budeme venovať aj opakovaniu a utvrdzovaniu učiva. Teší ma, že popri vyučovaní sa mnohí žiaci zapájajú aj do rôznych súťaží. Tie zatiaľ prebiehajú dištančnou formou. Naši žiaci si v nich počínajú viac než dobre, čoho dôkazom sú aktuálne výsledky, ktoré by som teraz rada odprezentovala. Vynikajúce výsledky dosiahla naša škola v okresnom kole Pythagoriády. V kategórii P3 obsadil prvé miesto Martin Lošonský z 3. B a Lívia Duchajová z tej istej triedy sa umiestnila na 8. mieste. V kategórii P4 prvé miesto obsadil Filip Repisky zo 4. B, druhé miesto Samuel Bakoš zo 4. B a 7. miesto Markus Buong zo 4. A. V kategórii P5 boli úspešní riešitelia Eugen Mihálik z 5. B a Jozef Adamov z 5. A. V kategórii P6 si úspešne počínali žiaci zo 6. B triedy. Richard Peťko sa umiestnil na 2. mieste, Adam Bakoš na 4. až 5. mieste a Zuzka Slosiarová na 6. až 7. mieste. V tejto kategórii bola úspešná aj Simonka Dúchajová zo 6. A. Výborné vedomosti preukázali aj siedmaci v kategórii P7. Keď sa Marek Rosenberg zo 7. A umiestnil na 1. mieste, Jakub Kukučka zo 7. B na 2. mieste a Matúš Maďar zo 7. A na 3. mieste. Úspešné riešiteľky boli aj dievčatá zo 7. A, a to Zuzka Beňová a Sára Šturmanová. Úspechy sme zaznamenali aj v okresnom kole matematickej olympiády. V kategórii Z7 sa na 1. mieste umiestnila Zuzana Beňová zo 7. A, na 2. mieste s rovnakým počtom bodov to boli dvaja žiaci, Jakub Kukučka zo 7. B a Sára Šturmanová zo 7. A. Rada by som ešte spomenula, že žiaci 2. stupňa pod vedením pani učiteľky Janekovej začali vydávať školský časopis. Aj v týchto komplikovaných podmienkach sa im podarilo uverejniť 2 čísla, ktoré zatiaľ uverejňujeme na webovom sídle školy. Na záver chcem vysloviť poďakovanie rodičom za dôveru, ktorú prejavili našej škole zapísaním svojho dieťaťa do 1. ročníka. Zapísalo sa 55 detí, z toho je 7 odkladov.
Verím, že budúcim prvákom sa u nás bude páčiť a tešíme sa na nich v septembri.